Vážení piatáci, dobrý deň. Som Libuša Simendičová a znovu sa budeme spolu kamarátiť. Dnes budeme sa učiť, čo sú to jazerá. Ale prvo, nech si zopakujeme, čo sme sa naučili na minulej hodine. Na minulej hodine povedali sme, že vody na pevnine sú rozdelené na povrchové, a to môžu byť jazera, potok, môže to byť aj rieka, a že vody máme aj podzemné. Povedali sme, že vrstva podzemnej vody, ktorá je vytvorená nad nepriepustnou vrstvou, sa nazýva zvodnenec. Zopakovali sme si, čo je to prameň, že je to miesto, kde podzemná voda vyviera na zemský povrch. Taktiež upevnili sme, čo je to riečne korito, že je to žľab, ktorým rieka tečie od prameňa po ústie. A ústie naučili sme sa, že je miesto, kde sa vodný tok, čiže rieka, vlieva do inej rieky, jazera alebo mora. Odtekaním vody po povrchu vznikajú vodné toky. Väčšie vodné toky sú rieky. Taktiež naučili sme sa rozdiel pomedzi riečnú sústavu a riečnú sieť. Hlavná rieka a všetky jej prítoky utvárajú riečnú sústavu. A všetky rieky na jednom území utvárajú riečnú sieť. Som si istá, že ste celkom pochopili, čo je to povodie a čo je to rozvodie. Územie, z ktorého všetky vody tečú do jednej rieky, sa nazýva povodie, a rozvodie je vyvýšenina, ktorá oddeľuje dve povodia riek. Teraz sme si pripomenuli na učivo z minulej hodiny. A teraz si pripomenieme látku z predchádzajúcich ročníkov. Okrem tečúcich vod, o ktorých sme rozprávali aj na minulej hodine, existujú aj stojaté vody. Ktoré stojaté vody vy poznáte? No, spamätajte sa, to ste sa učili. No, výborne. A povedzte mi teraz, tie jazera, bariny a močiariska, od nich, od tých všetkých stojatých vod, ktoré sú najväčšie? Výborne, jazera. A povedzte mi, čo sú to jazera? Rozmýšľame a teraz nám je aj tu na odpoveď. Keď sa väčšia priehlbina na pevnine naplní vodou, tedy sa utvorí jazero. Základnými prvkami každého jazera je jazerná panva a samozrejme voda. Jazera sú podľa spôsobu vzniku jazerných paniev rozdelené na prirodzené a umelé jazera. Som si istá, že viete, že umelé jazera vytvára človek a prírodné jazera vytvára príroda. V tvorbe paniev jazier prirodzeného pôvodu sa zúčastňujú aj vnútorné, ale aj vonkajšie sily. Podľa spôsobu vzniku jazernej panvy prírodné jazera sa delia do troch skupín. Tektonické jazera,
erozívne jazera a tretia skupina sú akumulačné jazera. Vysvetlíme si, ale pôjdeme radom, vysvetlíme si tektonické jazera. Pod vplyvom vnútorných síl vznikajú tektonické jazera. To už všetci vieme. Ale to, že môžu byť kotlinové, reliktné a sopečné, to sa dnes detaľnejšie naučíme. Vysvetlíme si kotlinové na prvom mieste. Kotlinové, ako čo je samé meno vraví, vznikajú v kotlinách, ktoré tektonickými pohybmi poklesli pozdĺž dvoch zlomov. Táto látka vám je už známa, lebo ste sa učili, kým ste boli v škole. Ale si predsa zopakujeme. Pozdĺž zlomu dochádza k tým vertikálnym posunom tej zemskej časti kvory. Tu si pozrieme, že tektonickými pohybmi poklesla práve táto časť. Vidíme, tu poklesla pozdĺž týchto dvoch zlomov. A vytvorila sa v tom momente táto priekopová prepadlina. V prírode týmito vertikálnymi pohybmi vznikajú pohoria a vznikajú, to sám pohoria znamená, a vznikajú kotliny. Práve v kotline, keď sa vytvorí jazero, menuje sa kotlinové jazero. Týmto spôsobom sme si zopakovali aj látku a naučili sme sa aj, čo je to kotlinové jazero, vlastne ako vzniká. Do tohto typu jazier patrí Bajkalské jazero. Tu nám je, on sa nachádza v Ázii. Tu máme takú fotografiu toho Bajkalského jazera. Ale patria aj veľké jazera, ktoré sa nachádzajú na hranici pomedzi Spojené štáty americké a pomedzi Kanadu. Znamená, vidíme ich, kde sa rozprestierajú. Taktiež v Afrike jazero Tanganyika je taktiež. Vidíme tu fotografiu Tanganyiky. Ale povedali sme, že do skupiny tektonických jazier sa môžu zaradiť aj reliktné jazera. Teraz reliktné jazera. Aké sú to jazera? To sú vlastne pozostatky niekdajších morí. Takým je Kaspické more alebo jazero, ktoré je vlastne aj najväčšie jazero na svete. Tu som vám prichystala aj fotografiu toho jazera, ale musíme spomenúť aj reliktné jazero, Aralské jazero. Pred necelých 100 rokmi bolo Aralské jazero štvrté najväčšie jazero sveta. Vtedy sa uviedli do prevádzky prvé zavlažovacie kanály a prvé poľnohospodárske plochy v púšťach. A jazero, práve toto Aralské, začalo vyschýnať. Rieky, ktoré tu máme, a vidíme ich, Amudária, aj Sirdária, ktoré prinášali vodu z pohoria Pamír a Tianšan a napájali tisíce rokov práve toto Aralské jazero, boli uvedené do sústavy zavodňovacích kanálov. Výsledkom toho sa stala veľká ekologická katastrofa. V období rokov 1966 a 1993 poklesla hladina
a to o celých 16 metrov. Ale tu sa nezastavilo. Ale jazero začalo miznúť a mizne ešte aj dnes. Pobrežie ustúpilo takých 80 kilometrov. A jazero sa teraz rozpadlo na viacej menších častí. Krz zvýšenému obsahu soli v ňom začali vymierať aj ryby. Okolo jazera vznikla tá soľná púšť, z ktorej vietor roznáša soľ ďalej do okolia a tak ničí aj bavlníkové plantáže, ktoré sú okolo nich. Tu máme aj takú, povedala by, smutnú fotografiu, kde vidíme Aralské jazero, aké bolo. A pozrite, ako roky ubiehajú, ono jednoducho mizne. Teraz sú len niekoľko takých menších častí pozostatky toho jazera. Veľmi často sa môže vidieť aj takýto obraz, kde lode, ktoré boli na tom veľkom jazere, voľne plávali, teraz nemôžu ani sa hnúť. Takýto obraz je taktiež každodenný. Vidíme, znamená ťavu, aj tú veľkú, veľkú loď, ktorá len rozpráva o tom veľkom, veľkom jazere. No, posunieme sa ďalej. A povieme, že do skupiny tektonických jazier patrí aj Sopečné jazero, alebo inak ho volajú Vulkanické jazero. Sopečné jazera, ako čo je samo slovíčko, vraví, že oni vznikli v kráteroch vyhasnutých sopiek. Tieto jazera, vidíme tu, že sú oni okrúhleho tvaru a veľmi sú hlboké. Vidíme, ako to v prírode je. A týmto sme zakončili tú časť, vlastne vysvetľovanie jazier, ktoré vznikli vnútornými silami. A teraz vysvetlíme si o tých vonkajších silách, vlastne pod vplyvom vonkajších síl. Vysvetlíme si, že vznikajú ľadovcové, ale aj riečne, krasové a eolické jazera. Ľadovcové jazera sa nachádzajú na vysokých pohoriach, na ktorých bolo v minulosti mnoho ľadovcov. Oni sa nachádzajú v týchto karoch, alebo cirk, ako ho volajú, a to sú vlastne také malé, vidíme aj tu na okrúhle priehlbiny, z ktorých ľadovec vyšiel. Tie jazera sú známe aj pod názvom Plesa alebo Horské oči. Tam je voda veľmi chladná, ale aj veľmi čistá. Oni sa vyskytujú v Alpách, Pirinejoch, Kaukáze, Himalájoch, Kordiléroch, Andoch a tak ďalej. Prirodzené jazera môžu vzniknúť aj erozívnym pôsobením rieky. Riečne jazera vznikajú, keď rieka, čiže jej meander, a učili sme sa, že zákruta rieky, to je vlastne meander, keď sa oddelí a on zostane oddelený v podobe podkovy. To sú tzv. Mŕtve ramená rieky, ktoré sa vyskytujú zvlášť vedľa rovinných riek. Medzi najznámejšie tie mŕtve ramena riek sú u nás Obecká bara a ono je mŕtve rameno rieky Sávy, aj Cárska bara, ktorá je mŕtve rameno vo Vojvodinskom Banáte a nachádza sa pri sútoku riek Tisy a Begeja. Prírodné jazera
môžu vyskytnúť sa aj v erozívnych, ale krasových formách reliefu. Znamená, môžu byť v závrtoch, úvalách a krasových poliach. To sú krasové jazera. Najznamejšie krasové jazero je Skadarské jazero, ktoré sa nachádza na území aj Čiernej hory, ale aj Albánska. Tu som vám prichystala fotografiu toho Skadarského jazera. Eolické jazera. Oni vzniknú pod vplyvom vetra. Vetor odnáša piesok medzi dúny a utvára priehlbiny, ktoré sa neskôr vyplnia vodou. Preto sa tieto jazera najviac vyskytujú v púšťach a piesočinách. Voda môže byť pôvodom z povrchových vod alebo prameňov. Ako čo vidíme, takéto jazera sú malé. U nás takýmto spôsobom vzniklo aj Palické jazero, ktoré sa nachádza v Báčskej alebo Subotickej piesočiny. Na rade sú nám teraz umelé jazera. Povedali sme už, čo sú to umelé jazera. Povedali sme, že ich utvára človek, a to tým spôsobom, že prehradí rieku takým betónovým alebo zemovou priehradou. A prečo to robí? Aby uspokojil svoje potreby, teraz, čo sa týka obyvateľstva, hospodárstva, alebo už niečoho iného. Práve tu je výroba energii tým hlavným dôvodom. Voda nemôže voľne otekať, môže len cez tieto otvory na tejto priehrade a preto sa ona tu hromadí. A ľahšie potom ľudia túto nahromadenú vodu v tom umelom jazere využívajú na výrobu vodnej energie. Najväčšie jazero umelého pôvodu v našej krajine je práve toto Derdapské jazero. Ako čo som už povedala, ono sa využíva na výrobu energie zvlášť. Umelé jazera vytvára človek aj na zásobovanie dedín, miest a hospodárstva vodou. Také sú napríklad Borské jazero, nachádza sa pri Bore, a Telie, to je jazero, ktoré sa nachádza pri Kruševci. Umelé jazera vytvára človek aj pre rybárstvo a turistiku. Jazero Ečka, tu máme fotografie, ktoré sa nachádza pri Zrenjanine, je najväčší umelý rybník v Srbsku, ale aj na Balkáne a patrí aj medzi najväčšie v Európe. Týmto sme sa naučili aj niečo nové o jazerách. Zopakujeme si teraz spolu. Dnes sme sa naučili, že jazera sú preliačiny na pevnine, ktoré sú naplnené vodou. Základnými prvkami každého jazera, že je pánva a voda. Jazera sú podľa spôsobu vzniku jazerných paniev rozdelené na prirodzené a umelé. Taktiež vieme, že pod vplyvom vnútorných síl vznikajú tektonické jazera, ktoré môžu byť kotlinové, reliktné a sopečné, a pod vplyvom vonkajších síl vznikajú ľadovcové, riečne, krasové, eolické jazera. Umelé jazera vytvára človek. Týmto sme zakončili
rozhovor o hydrosfére. Ale chcela by som vás ešte tak upozorniť alebo zdôrazniť na ten veľký význam vody. A preto, milí žiaci, nezabudnite, že voda je obnoviteľným zdrojom, ktorý treba zachovávať. Veľké množstvo povrchových a podzemných vôd na Zemi je znečistené. Voda je nevyhnutnou podmienkou prežitia všetkých živých bytostí. Tak preto musíme si vodu chrániť. Milí moji žiaci, ako čo budeme si chrániť aj vodu, chráňme si jej zdravie. Zostaňte mi zdraví a onedlho sa znovu budeme vidieť.